Viem. Tak. Sú tu smutní ľudia, sú tu s psíčkom, s detičkami. Tá pani s tým psíkom je sama. Títo manželia sú spolu, títo sú mladí, títo majú detičky, rodinu. Krásne fotky ľudí. Bodka. Olga, 66 rokov. Z Kyjeva sme odišli 25. februára. Na začiatku sa všetci schovávali v metre. Ľudia si dokonca doma vytvárali vlastné kryty. Je to zložité, ale dá sa to spraviť. Nábytok rozmiestnite tak, aby ste boli chránení. Hlavne je potrebné mať v noci zhasnuté. Neviem to čítať. Nejde to. Mne sa zadrhával hlas, lebo sa mi to ťažko číta, lebo ja si to tak myslím, že to tak je, že patrím do skupiny ľudí, ktorí chápu to strašné nešťastie, čo sa tam deje. Ale ako to dostať do tých druhých hlav, do tých bublín, ktoré častokrát sú že iba zneužití. Iba zneužití tou dezinformáciou. Tí ľudia, ktorí nie sú schopní, ochotní, pod tlakom rôznych okolností nie sú ochotní cítiť nejakú ľudskú empatiu, nejaké porozumenie, asi aj pokoru k tomu, že mne sa to nedeje, im sa to deje, môže sa to aj mne. Treba nejako sa zachovať ľudsky. Takže keď počúvate tie hlúpe reči, typu, že sú tu na tých veľkých autách, no, tak je to také nepodarené. No. Keď som hovorila o tej komunikácii, som totiž to presvedčená o tom, že v dnešnej dobe takej tej disharmónie vo všetkých spoločnostiach, lebo to nie je, že len slovenská spoločnosť je rozdelená na poli, to je poľská, to je maďarská, neviem, španielská, ktorákoľvek, je proste nie celkom bezpečné spoliehať sa na to, že oprete celú komunikáciu darov voči Ukrajine na slove pomoc. Vidím, na akej nenávisti sú postavené tie rôzne komunikácie rôznych politických strán, rôznych subjektov. Lebo tie gestá pomoci hneď zneužívajú vlastne v neprospech nejakej ľudskosti proste závisť. Prečo sa starajú o nich, prečo sa nestarajú o mňa. Lebo hrať s tými spodnými pudmi ľudí je tak nebezpečné a tak zlé. No. A tak iba rozmýšľam nad tým, že ako im zobrať
vietor spláchať, lebo to není proste fér. Ale neviem, či to je tak najsprávnejšie. V každom prípade pani Olga, ktorá má koľko, 66 rokov, má ťažký osud. Mladí ľudia ešte niečo možno dokážu, keď odídu. Aj sa nejako môžu možno adaptovať, aj keď to je zase veľmi ťažké s malými deťmi. Ale človek, ktorý má akoby za sebou už všetko, čo chcel a mohol dosiahnuť, to je ťažké. Tak. Z Kyjeva sme odišli 25. februára. Na začiatku sa všetci schovávali v metre. Ľudia si dokonca doma vytvárali vlastné kryty. Je to zložité, ale dá sa to spraviť. Nábytok rozmiestnite tak, aby ste boli chránení. Hlavne je potrebné mať v noci zhasnuté. Neviem to čítať. Nejde to. Jedine, čo vtedy vidíte, sú záblisky výbuchov a žiarivé čiary nad letiacimi raketami. Keď sme odlišli z mesta, prespávali sme po ceste u známych tiež v krytoch. V jednom si pamätám, že mal asi 40 metrov štvorcových a spalo nás tam 12 ľudí, jeden pes a mačka. Bolo zaujímavé, že náš pes, ktorý nemá rád mačky, sa s ňou skamarátil. Dokonca aj zvieratá cítili výnimočnosť tejto situácie. Potom sme išli na západnú Ukrajinu. Cesta nám trvala asi 3 dní. Hneď v prvý deň po príchode sem sme sa išli prejsť do mesta. Všade bolo pokojne. Ľudia sa prechádzali, užívali si deň. Zrazu sme začuli lietadlo. Prvé, čo vás napadne, je, že hľadáte miesto, kam sa skryť. Potom sa pozriete okolo seba a uvedomíte si, že všetci sú pokojní, nikto nikam nebeží. Je to veľká trauma. Ešte s ňou bojujem. Keď telefonujeme so známymi, hovoria nám, že situácia je stále rovnaká. Ale aj v telefóne je počuť zvuky streľby. Môj muž zostal doma. Stále nerozumiem, ako som ho tam mohla nechať. On však na mňa veľmi nalíhal, aby som odišla. Chcem byť pri ňom. Zatiaľ to však zvláda veľmi dobre. Sám si vraví, chodí pomáhať. Chám si varí, chodí pomáhať. Zostali tam aj moja mama a sestra s rodinou. Našťastie tam, kde bývajú, je ešte pokoj. Občas vidia helikoptéry alebo tanky, ale zatiaľ sa tam nebojuje. Je tam množstvo mladých ľudí, ktorí sa hneď prihlásili do miestnej obrany. Zatiaľ im zbrane nevydávajú, hovoria, že netreba. Z iných miest počujete správy o tom, ako sa rabuje, ako strieľajú do ľudí na úteku. Je 21. storočie a oni toto robia. Prečo? Veď sú bohatá krajina. Nepotrebujú to. Hovoria, že naši bratia a aj napriek tomu zabíjajú naše deti. Toto je neprípustné. Ďakujeme Európe, že nám pomáha. Prijali nás a dodávajú nám zbraň. Ale to nestačí. My sme Rusom nič neurobili. Nevieme, čím sme si toto zaslúžili. Máme 21. storočie, lietame do vesmíru, svet je otvorený, môžeme cestovať, prečo by sme sa mali navzájom zabíjať? Prečo? Rusko je obrovské, má veľa pôdy, veľa oblastí, kde ani ľudia nežijú, množstvo ropy, peňazí. Musia sa len rozvíjať, oni našu zem vôbec nepotrebujú. Ak zem nepotrebujú a ničia celé mestá, to znamená, že sa nám za niečo mstia, ale za čo? Tak, zle sa to číta. Je to ťažké. A to vôbec nejako komentovať.